Ahojte, poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerá fotenie zo stylingovej perspektívy. Bolo to pre amerického klienta modnú značku s džinsovinami. A ak mám úprimne vám povedať, kvôli počasiu som mala obavy, keďže to bolo externé fotenie a bol to november. Takže nebolo všetko do detailu zachytené. Tak poďte sa pozrieť na ten proces so mnou. A PS pocity sú zahrnuté. Ľudia, no ja si teraz dávam veci dokopy, tie outfity, skúšam ich, že ako vyzerajú, väčšinou to robím na sebe, že by som videla, že ako to sedí. A mohla som si zobrať tento broken piece. Dva balíčky nohavíc z USA, konkrétne z Kalifornie. A ideme to zobrať hore. Ty koksu, konečne to prišlo. Trvalo to asi, že... Nejde ani o to, koľko to trvalo, ale koľko to stalo, aby tieto dva balíky tu prišli. Toto je, prosím pekne, apartmán pracujúcich ľudí. Toto nie je influencerský apartmán. Takže toto, čo za mnou vidíte, je live. Bro, how am I gonna do this shit? Kámo, neviem, ale... a to ešte... Aha, topánky tam mám. Ktoré potrebujem ešte prelepiť. Wow. No, takže je to malinké, ale rozhodla som sa, že Selin si zaslúži aspoň takú kvietočku. Však je v Prahe, nie? Takže... aspoň takúto kvietočku. I think she's gonna be happy. Smiešne asi v tej posilke vyzerám, lebo asi mám najviac accessories, ako sa kedy dalo. Tak to sa chodí sa takto do posilky. Asi 14 outfitov a sú to ešte zimušné outfity, takže to znamená, že mám tam asi... A ty kokosky tam nie je minimálne, že 9-10 nejakých bund zimušných. Ešte im byť dole prerábajú, ty kokso. Dala som si trošku social media off z postovania, lebo ja postujem na Instagram, či vlastne na storička, jak šialená. A som spoločensky unavená. OK, spoločensky unavená. To nie som opýta, ale som unavená zo spoločnosti. Som unavená z toho, ako spoločnosť žije a som unavená z toho, ako ľudia nedávajú von to, čo by mali a čo cítia, ale prispôsobujú sa spoločnosti. A častokrát to robia tak, že oni to ani nevedia, že robia, čo totálne chápem, ale neviem, prišla som asi potrebujem už minimálne 2 týždne, 3 týždne, tak toto cítim, kde by som sa chcela najradšej len zavrieť a pracovať a robiť na svojich veciach, lebo ja I fucking can't. Všetky tie fakey, duck faces, to či starneme, či nie, či mám vrásky, či nie. Nespokojná, keď sa kúchnem do zrkadla. Čo keby som bola spokojná? Hore mám susedu. Každé ráno sa budím na to, ako to jej dieťa strašne kričí. Vrieska.
Pláče. Stále si spomeniem na seba, lebo ja som robila to isté. Nie každé ráno, ale keď som bola dieťa, toto som robila. Lebo som v sebe mala veľa emócií, veľa vecí a potrebovala som to dať von. Ja to dieťa chápem. Chcela... Normálne mám chuť niekedy prísť, zaklopať im na dvere a obieť to dieťa. Ale it's not my business. 5:55. Ránekujem. Snažím sa dať niečo do môjho tela. Ja s tými kuframi, ja neviem. Dám to. Look at this beautiful place. Celine, after forever, we're together again. Working again. Are you excited? Yeah, we are. Oh, you are. I am. She is. Yeah, everybody's excited. I mean, it's going to be quite fun. Hey, I'll stitch a video here, like. Oh yeah, we're gonna be working 2023 wrap up, and for 2024 we're gonna do some like Artistic project. Year later, us in Prague. Okay. Oh, well, yeah. Can you imagine that I can't open it now? Can't see. All right, so you're ready, right? Yeah. We're ready. Okay, I'll give you a hand. Now we have it. Že vyzerá to asi tak. Milujem tento station. Hi Vogue, 73 questions. Come on, come into my home. Wait, stop. So stupid. We can camp here! Hey, by the way, they were clapping whenever, like, it took me some time to put this together. But. I can't on a Tuesday. I don't know how she got it. Yeah, that's nice. Úprimne, ja som dosť prekvapená, že tu je tak prázdno. Prázdny. Ale máme celkom zimu. Je 8, 17 asi. Sme na 4. outfite, celkom akože na čas. Akože presne na čas by som povedala. Ale na tejto lokácii ešte ostaneme dlhšie kvôli tomu, lebo budeme šutiť viacej outfitov tu na, kvôli tomu, lebo jedna lokácia sa nám zrušila a to sú nejaké záhrady. A čo je celkom aj fajn, lebo tie záhrady sú celkom aj dosť ďaleko. Naše dodávka do náš kafe. Yes. Let them watch. No, tak to áno. The stylist struggle. Ale ty kokso, those shoes suck. We will be doing one with the hat, Baranica, whatever. Baranica, whatever. Hashtag Baranica, whatever. Ježiš, táto Praha, to je krása. To je krása. Praha, si krásna. Love it!
her look. Oh my gosh! Hi. Čau! Dobre, tak poď ideme na to. Choď nůž. Milujem. Styling. Americký turisti. Praha. Najluxusnejšia prevádzka v Prahe. Is Duckface still in? I'm not really sure. It's video. Yeah, it is a video. Look how cute they are. We're in the midst of our photo shoot. We have had 7 outfits so far, I think. 8, 7, 6. Something like I don't that. even fucking know, A honestly. couple are missing. We're here in beautiful Prague. We have this mist weather, you know, for mist. In Germany means something different. Now we have like this beautiful weather, which is kind of foggy, autumn vibes and stuff. I love that you just went and started like talking. Yeah, why not? I Then love we it, can love use it. Right? Yeah. And later we have one more outfit, then we have a break, and Monica, she's already somewhere else in like hot Morocco. And our model just went out from the tent and king of the castle. What are you doing here? Ah, with your suit, right? Yeah. Oh my god. You're serious, aren't you? Burrito, shake it a little bit. Beautiful. That's a real fun. I think this you can. But you are the dancer. I do a lot of these. Yeah, I know, but this is a really Very demure. Demure? Yeah. Ah, he said yes. Is it demure? No. He ignored me. Zohrieva sa. No a máme vlastne si asi úprimne ešte ako bez, jak som sa necítila, ale teraz sa už cítim. Welcome to my home. Hi. It's fine. Díky. Trvalo mi dlho, kým som sa zariadila, ale myslím si, že roky tej práce pomohli. Ideme ku koncu, ale čo sa týka lokácie, je to trošku komplikované, lebo ja som si akože spravila lokáciu tu, alebo som sa umiestnila tu a oni potom musia kráčať okolo, lebo s týmto tentom to je náročné a nemôžem to v kuse skladať, dávať dokopy a taktiež aj čo sa týka, mám 2 kufre. Monika už bola zlatá a zobrala so sebou, lebo má prísť kuriér, priniesť nejaké veci. Takže musela ísť domov, to znamená, že dosť veľkú časť vecí mi zobrala naspäť, aby tá transportácia, dá sa povedať, že nebola možno náročnejšia. Ale zatiaľ to vyzerá takto. Takže najedla som sa a teraz som asi hodinu dať dokopy topánky, odlepovať ich a robiť takéto stylingové záležitosti. Dávala som taktiež aj oblečenie dokopy. Mám pocit, že keď začnem s prácou, tak aj keď som unavená, chcem ju proste dokončiť, alebo nejak tá energia sa regeneruje a funguje s tým, že potom nejak dokončím tú robotu. No ale väčšinu vecí tu nemám a aj tak s tým je celkom dosť roboty s tým stylingom, lebo predtým potom byť na tom šúte, dať tie veci dokopy, zbaliť ich, vybaliť, zbaliť. Nezdá sa, ale je to akože dosť práce s tým.
No a tu už pripravujem veci na to, aby išli postupne naspäť do Ameriky, kde patria, ku klientovi, alebo ich vraciam naspäť. Takže ďakujem za sledovanie tohto videa, dúfam, že vás to bavilo a nezabudni subscribenúť. Dík!